Ahojte, dnes sme tu z mediálneho centra na festivale Medzi nami. Máme tu jedného z organizátorov, ktorého sa budeme pýtať pár otázok. Ahoj, moje meno je Alžbeta Kučerová. Pracujem pre sekciu pre mládež Žilinského samosprávneho kraja a venujeme sa rôznym témam, ktoré sa týkajú mladých ľudí, mládeže, a jednou z tých tém je aj inklúzia. Keďže inklúzia je veľmi dôležitá, hlavne učiť o nej alebo učiť ju mladých ľudí, tak preto sme sa aj rozhodli pokračovať vo festivale. Vysvetlím, prečo pokračovať. A rozhodli sme sa urobiť tento festival, aby sme mladých ľudí viac zapájali do tejto témy. Tak k tomu festivalu možno chcel by som sa spýtať vlastne, od akého roku vlastne to robíte, kedy to vlastne začalo, prečo to možno celé začalo? Pôvodný festival je festival Jašidielňa, ktorého pôvodný organizátor je nadácia Krajina harmonie v Žiline, ktorú vedie teda Sonička Holúbková. A nadácia vytvorila festival Jašidielňa, ktorý má 30-ročnú tradíciu. A tento festival sme sa potom my tak rozhodli, keď po covide prišla taká doba, že bolo to trošku náročné aj s festivalmi, aj podobne, tak sme sa potom aj my rozhodli, že tak poďme tento festival spoločne so Soničkou z nadácie Krajiny harmonie nejak oživiť, a vznikol vlastne festival Medzi nami. Takým medzníkom festivalu Jašidielňa a Medzi nami bol aj festival Internos, ktorý vlastne bol Jašidielňa, iba sa volal Internos, a Internos po latinsky znamená Medzi nami. Tak aj preto je názov festivalu Medzi nami. Plánujete vlastne tento festival robiť aj budúci rok, možno veľa rokov potom? Ako vlastne vidíte celú budúcnosť tohto? Veľmi radi by sme, všetko záleží vlastne nielen od nás, ale aj od iných ľudí, ktorí sú v tom zapojení, hlavne od organizácií mládežníckych samozrejme. Sme veľmi radi, že každým rokom tá inklúzia stúpa jej sláva, to je veľmi dobré, a sme veľmi radi, že ľudí táto téma zaujíma. Že to zaujíma mladých ľudí, starších ľudí, a najmä je skvelé, že dokážeme tak veľmi spolupracovať, že takéto niečo dokáže vzniknúť, lebo nie je to len vďaka nám, organizátorom, spoluorganizátorom, ale vďaka všetkým tým, ktorí prídu, vytvoria tie aktivity, pretože ten festival je o ľuďoch z celého kraja. Napríklad ste tam mohli vidieť organizácie z Ružomberka, Oravy, zo Žiliny, v okolí Žiliny. Áno, nie sú to len Žilinčania, naozaj tí ľudia prišli z rôznych kútov kraja, a toto je veľmi dôležité, spájať sa a urobiť niečo veľké a ukázať, že je to dôležité, že tá téma je dôležitá. No keď sme teda pri tom, tak vlastne podľa čoho vyberáte tých ľudí a tie organizácie vlastne, ktoré pozvete a s ktorými tu chcete diskutovať a chcete ich predstaviť väčšiemu publiku? Väčšinou tieto organizácie nejak participujú na nejakých inkluzívnych aktivitách alebo sa venujú inklúzii, avšak dnes tam boli aj organizácie, ktoré nie sú úplne nejak zaradené ako inkluzívne alebo sa inklúzii až tak veľmi v praxi nevenujú, ale chcú sa do tej inklúzie zapojiť, chcú ukázať, áno, aj my to podporujeme, aj my podporujeme, že všetko je pre všetkých a že poďme naozaj sa správať tak, že nerozdeľujeme ľudí, hej? Takže boli tam aj iné organizácie, ktoré sa neparticipujú v inklúzii, ale povedala by som, že zo 70% tam boli inkluzívne organizácie. Takže väčšinou sa snažíme pozývať čo najviac krajských organizácií, väčšinou sú to pracovníci s mládežou, alebo teda organizácie, ktoré pracujú s mladými ľuďmi, tých pozveme a našťastie väčšinou súhlasia a idú s nami do toho, takže tomu sa veľmi tešíme. Ďakujem, to bude asi všetko od nás. Dovidenia.